Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Tentoraz zase je to z nejakého simulátora, presnejšie Train Simulator. A naposledy sme asi jazdili v tom metre, tak teraz skúsime ísť na nejaký povrch, vieme, jak to dopadlo. Teraz si proste viacej verím. Úprimne, moc som toto nehral už asi dávnejšie niečo. Teraz som si to len vyskúšal zapnúť. Takže veľa neviem o tom, dáme si napríklad tento vlak z Kolínu do Koblencu. A máme tu nejaké trate. Dáme si difficult najťažšiu, čo tu máme. A dáme štart a po loadingu, ktorý je neskutočne dlhý, sa prihovorím. OK, a sme v hre. Po asi viac jak minúte a pol loadingu. Takže kto má záujem to hrať, odporúčam hodiť to aspoň na SSDčko. To by mohlo pomôcť. A kto má chuť hrať túto hru, ale s tým, že ju bude mať komplet, tak si musí pripraviť nejakých 3000 eur, prosím pekne, na DLCčka. Takže asi tak. A ja viem, že teraz musím čo najskôr vyštartovať. Ale nie na plné, lebo vtedy sa prešmikujú kolesa, alebo čo to je, jak sa to volá? Mávla kolesa? Jak sa to volá? To je jedno. A ja nemám pantograf, jak... Moment. Jak to, že nemám? What? Čo to je za blbosť? Ten vzadu je? Ani ten? A však je hore? To je divné. To je divné. Nefunguje to. Svetlá máme. Stírače stírají. Vlastne, ešte môžeme pridať. Tu vidíme aktuálnu rýchlosť, 27 km, pomaly 30. A povolená je 40, ak som to dobre ja pochopil. Naša zastávka je v Kolíne, platforma 7. A musíme tam byť o 16.38. Neviem, čo je ETA. Asi ideál, alebo ja neviem, byť tam aj vrátane sekúnd nejakých. Každopádne máme minútu a pol na to, a keďže prekračujem rýchlosť, mali by sme to úplne bez problémov stihnúť. Inak beží mi to, vy to nevidíte, ale beží mi to na 24 fps, je to na maximum. A netuším prečo, ale okej, okay, mám grafiku vypeckovanú, jak sa len dalo. Oh, 30-ka. Musíme spomaliť viac. Ako zatiaľ by som mal byť prázdny. A keďže som vyšiel z depa. Zatrúbime, že už ideme. To je jak nejaký chorý klaxon. A teda sme na stanici. Ako nevyzerá to zle. Tie vlaky fakt sú pekné. Chlapici na, už idú. A vlastne ešte 0,22 km do našej stopky. Budem sa to snažiť dodržať úplne. Problém je, že neviem, či nastupujú automaticky. Ale dúfajme, že áno. Ja som mohol spomalovať. 0,10, 9, 8, 7. Ty vole, však už za chvíľku budem vonku. 5, spomalíme viac, 4, 3, 2, už tam musíme byť, 1, stop, presne, úplne som šikovný, inak tu vidím aj preťaženie, no, ale teraz vidím akorát tak prd, či nastúpili, neviem čo, nastúpili ste? Sú otvorené. No vnútri niekto sedí. A keďže je 16.38, asi by som mal... Alebo toto. Aha, jasné. Takže ja musím dať... Vlastne... Kliknúť na to, že... Áno, teraz sa otvorili dvere. Takže meškáme. Ja neviem, či musím čakať, alebo či to znamená to naše meškanie.
Kokos, my sme úplne zle zastavili, však ľudia už odkiaľ chodia. Caps control plus rovná sa, ty kokos, kde mám nabrať kontr... Towards... Aha, moment. Control... Ja neviem, kde mám rovná sa. Je nepodstatné. Teraz neviem, či už skončil nástup. Asi už skončil, že? Ma tu vyrušujú. Jo, už sa zavrelo. Nestihli ste. Takže, jedu. Zatrúbime. A jedeme dál. Ako, neočakávam, že toto video bude nejak extra dlhé. Možno do tých 10 minút sa podarí. A hlavne s kľudom sa rozbiehať. Sranda, že sa neprešmikujú kolesa. To asi keď som ťažší. Oh. Poďme, dáme tých 40. Ďalšia zastávka 16.44. OK, prečo nie? Tak, spomalíme. Jo, vláčiky to som vždy mal rád, ale radšej som sedával tu. Teda sedával, spal. Wow, tu je aj stolík. Také u nás sme nemali. Aspoň v tých vlakoch, ktorých som išiel ja. OK, 39,9 km za hodinu ideme. Povolená 40. 40, 39,8, 39,7. Vole, choďte do pekla. Chcel by to tu nejaký tempomat. To by bolo zaujímavé. Určite presne nastaviť si. A človek... Potom by asi viac menej... Ono sa dá zapnúť aj také, že auto brake. A auto pripájanie, odpájanie, automatické pripájanie, odpájanie návesov. A teda čo to je? Tých vagónov. Takže v konečnom dôsledku asi nejaký autopilot. Môžeme ísť 50-kou, tak si pridáme. 3,4 km. Platforma 1, takže to asi nebude, lebo sme na 5-ke. Ideme moc rýchlo. Podľa mňa do 60-ky by sme teoreticky plus 10 km môžeme dať. Ja teraz sledujem dole ten... ...zhľad, wow. Ale 3,41 km nejak to neubúda. niekde sa stala chyba. Zabil som ľudí. Och, ne. To ne. Všimli ste si, že každé moje video zo simulátorov, pomaly snáď každé, alebo skoro každé, končí nejakou nehodou? Ja som si to aktuálne všimol. A preto je ideálny čas to tu ukončiť. Malo video, ty vole, fakt som hovoril do 10 minút, 8 minút. A uvidíme, koľko pozretí to bude a pozrieme sa na niečo iné. Možno na inú trať. A prípadne ja skúsim zistiť, že kde som spravil chybu, lebo ja nemám možnosti viac menej prehazovať výhybky, aspoň čo ja viem, takže netuším, kde sa stala chyba. Ja vám ďakujem za pozretie, majte sa krásne a čau čau.